Ešte mohol by som na sekundu? Jasné. Snažíme sa mladým dať nejaké rady a inšpiráciu, či by ste mohli na 2 minúty. Ja som mladý, to akože sám sebe, dobre. No jasné, nie som tu Michal Pastier. Vy ste vybudovali najväčšiu brandingovú agentúru na Slovensku. Keby ste mohli povedať jednu vec, vďaka ktorej sa vám to podarilo až takto vyškalovať, čo by to bolo? V poráde sme museli začať. Začali sme to v období pred tými 14 rokmi, kedy sa mi reálne všetci smiali. Ľudia si búchali na hlavu, že tu sú reklamné agentúry, tu nás sú grafické štúdia a takéto veci, že branding, koho by to zaujímalo, ale vedeli sme, že je to niečo, čo má veľký potenciál, pretože je to dlhodobé. Kampaň po pár týždňoch, mesiacoch je proste zabudnutá, ale branding vystáva značku, človek ide po meste a vidí proste na veľkých budovách, že tie značky sú dlhodobé, fungujú na dekády. A to je obrovská satisfakcia robiť niečo, čo funguje dlhodobo. Povedali ste, že na začiatku vás veľa ľudí spochybňovalo. Prečo ste aj tak stále išli za tým svojím? Pretože keď má človek dlhodobú víziu a verí, že to pomáha, v podstate to vyskúša. Treba povedať aj to, že ja som nešiel all in. Ja som neopustil prácu v reklamnej agentúre. To znamená, vždy som mal nohu v reklame, aby som mohol mať druhú nohu v brandingu. A keď som bol unavený z jedného, tak som načerpal energiu v tom druhom. Netreba ísť, že fatálne, že absolútne, že bezhlavo do niečo nového. Moja rada je, urobte si sekundárny príjem. Nechoďte all in v úvode, môže to byť obrovské riziko. Baví vás to, čo robíte? Extrémne ma to baví, žiaľ baví ma to stále už vlastne 21. rok. A keď by človek teda v niečom úspešný, musí ho baviť to, čo robí? Nemyslím si. V úvode nie. Ľudia to riešia, že musí ma to baviť, musí ma to naplňať, musí to milovať a práve, že to spokojnosť prichádza z mastery. Venujem sa tomu dlhodobejšie, som v tom lepší, vážim si viac sám seba. A to je to podľa mňa chyba, ktorú robia mladí ľudia, že vlastne čakajú, že musí to byť niečo, čo ich absolútne naplňa, že sú absolútne nadšení, ale naozaj to nadšenie príde s tým, keď budete dobrí. Koľko máte rokov? 41. Ja mám 21. Ak by sme obaja zajtra zomreli a mohol by to po vás zostať iba jeden odkaz, čo by to bolo? Bože, dokážete viac, ako si myslíte. To boli skvelé rady, ďakujem krásne.